Čaute všetci sobotní hostia Kuku Šanghaj. Po úspešnej minulej akcii pod názvom Dreamland by sme vás chceli pozvať na Beach Party, ktorá sa uskutoční 30. mája 2015 od 21.00 tu v Šanghaji. Dôležité na tej akcii bude to, že v klube sa bude nachádzať minimálne to na piesku, palmy, jednoducho plážová výzdoba. Welcome drinky na teba budú čakať takisto, CD Addicted to Music Beach Edition. Takže nezabudni, sobota 30. máj 2015 tu v Šanghaji klube od 21.00. Čau.